Svätý Otec schválil dekret o mučeníctve Božieho služobníka Jana Havlíka. Z cirkvi. Slovensko bude mať nového blahoslaveného. Svätý Otec František dnes prijal na audiencii kardinála Marcela Semerana, prefekta dikastéria pre kauzy svätých, a schválil dekret o mučeníctve Božieho služobníka Jana Havlíka. Těmito slovy ohlašovali kolegové na Slovensku radostnou událost, že Slováci budou mít nového blahoslaveného. A mimochodem, nemusíte se bát, zůstáváme pořád na vlnách Proglasu. Vítám vás u nového radioreportu, který si pro vás připravil Jiří Holeček. Blahořečení proběhlo 31. srpna roku 2024, kdy byl na slavnostní mši představen Jan Havlík a zařazen mezi blahoslavené. Za Rádio Proglas jsem si vzal mikrofon a zúčastnil jsem se této vzácné události. Možná se ptáte, kdo že to byl Jan Havlík a proč se stal blahoslaveným. Na tuto otázku může odpovědět bratislavský arcibiskup, metropolita, monsignor Stanislav Zvolenský, který při mši četl životopis Jana Havlíka. Tento životopis jsem doplnil o výpovědi poutníků, kteří přišli na obřad blahořečení a kterých se alespoň vzdálení Jan nebo obřad dotknul. Boží služobník Ján Havlík sa narodil 12. februára v roku 1928 v obci Vlčkovany na Slovensku. Ako najstaršie zo 4 detí a o 2 dní neskôr, 14. februára, bol pokrstený. Rodina žila v extrémnej chudobe a od útleho veku čelil veľkým obetiam, aby mohol chodiť do školy. Dňa 27. septembra 1941 roku prijal v Radošovciach sviatosť birmovania. V roku 1943, keď mal 15 rokov, dozrela jeho voľba povolania. Chcel byť kňazom a misionárom Vincentínom, aby chudobným ohlasoval Božiu lásku. Jak jsme slyšeli, Jan se chtěl stát knězem již v docela mladém věku. Vyhlédl jsem si proto 2 malé holky, které s maminkou přišly na mši, abych se jich zeptal, zdali již uvažovali o povolání k zasvěcenému životu. Mám tady poutníky, kteří došli na blahořečení mladších ročníků. Chci se zeptat, kolik vám je? 13. A dokážete si představit ve vašem věku, že budete přemýšlet o řeholním povolání, protože Jan Havlík vstoupil do semináře jako mladý člověk, asi v těch 13 už o tom musel přemýšlet. Jak jste na tom vy? Nevedela by som si to nejak moc predstaviť. No, ja som na tým už uvažovala, ale neviem. Ale povedala by som si, že keby som mohla byť kňazom, tak kňazom by som chcela byť. Dobře, děkuju moc. Presťahoval sa do Banskej Bystrice, kde začal navštevovať apoštolskú školu misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Svatý Vincent de Paul založil společenství, kterému říkáme Vincentíni, ale také můžeme slyšet název Lazaristé podle místa jejich prvního kláštera. Jejich spiritualitu nám přiblíží páter Miroslav Válek, který je farní vikář v kostele svatého Vincenta de Paul v Bratislavě. No, naša vincenská spiritualita pozostáva svätý Vincent, keď zakladal, a on tak aj sám opisuje v našej konštitúcii a štatútu, že on nezaklada nič nové, iba pokračujeme v diele Ježiša Krista na tejto zemi. No a Ježiš Kristus bol verný od svojej vôly, nie? Až do poslednej, až zvolal je dokonané, tým pádom akože je všetko splnené. A v tom vnímam, že Janko Havlík zostal verný tomuto odkazu aj svätého Vincenta. Svätý Vincent dal ako 4. sľub, lebo reholníci majú 3 sľuby a sú výnimky, ktorí majú 4. a ten na 4. je vernosť v povolaní misijnej spoločnosti. A tá vernosť sa prejavuje práve v tom, že sa podobáme Ježišovi Kristovi a nasledujeme a plníme otcovú voľu. Je zvláštne, že svätý Vincent bol veľmi kristocentrický. On hovoril, že hľadal pravidlo pre nás, Vincentínov, pre misijnú spoločnosť, a povedal, že vašim pravidlom nebude nič iné, iba Ježiš Kristus.
Takže vnímam to, že Ježiš bol verný otcovej vôli a čo je zvláštne, že hovorí sa teraz, všade sa píše, že verný, nezlomný a tak ďalej a to verný, tak ukazuje sa, včera to hovoril sa mi zdá otec biskup Jozef Haľko, možno sa mýlim, ale hovoril, že vernosť nie je blízka človeku, ale verný je Boh. Čiže on je pôvodca vernosti. A keď sa zakvačíme o ňoho, zachytíme, tak vlastne tá vernosť preteka a dokážeme ju žiť aj my. Bez vzťahu s Bohom to nie je možné. Co se týče organizace ve světě a na Slovensku, nám bratry Vincentíny představí jejich provinciál. Máme viac ako 3000 členov a pôsobíme takmer na všetkých kontinentoch. Tá práca je veľmi špecifická tým, že sme misijná spoločnosť, teda máme ohlasovať evanjelium zvlášť chudobným, teda ísť na periférie, to čo hovorí pápež František, zaujímať sa o tých, ku ktorým možno druhí ísť nechcú. V súčasnosti slovenská provincia má 4 komunity na Slovensku. Jedna je v Bratislave, tam je provinciálny dom, potom v Banskej Bystrici, v Lučenci a v Bijacovciach na Spiši. A 3 komunity máme aj v Českej republike, jedna je v Lošticiach, druhá v Žluticiach a tretia v Dobruške. Máme takisto aj našu slovenskú misiu na Hondurase, spolubrata, ktorý pôsobí v Chicagu. Potom máme spolubratov prepožičaných do provincie na Ukrajine, v Maďarsku a v Taliansku. Takto nám představil misijní společnost Tomáš Brezány. Také jsem se ho ptal na jeho osobní zkušenost, co jeho přesně vedlo k tomu stát se Vincentínem. Som misijnú spoločnosť poznal vlastne v Bratislave v Prievoze, kde som od malička ministroval a vtedy tam prišli prví spolubratia. Takže som ich všetkých osobne poznal a bolo to pre mňa také veľmi jednoduché rozhodovanie, keď som už rozlišil to, že či kňazstvo alebo manželstvo, tak som mal proste jasno v tom, že chcem byť Vincentínom a asi ma lákala naozaj tá špecifická služba, nebyť iba takým nejakým tradičným, poviem, kňazom, farárom zavretým niekde na fare a mať iba ten taký svoj stabilný program, ale naozaj tá služba je veľmi rôznorodá cez ľudové misie, formáciu kléru, starostlivosť o chudobných, o chorých, rôzne vetvy vincenskej rodiny, Združenie mariánskej mládeže alebo vincentínsky laickí misionári. Takže naozaj človek si tak nájde to svoje miesto, môže sa na jednej strane cítiť aj taký slobodný, môže sa v istom zmysle aj tak realizovať, no a na druhej strane tvorí aj takú rodinu, ktorá je pre ňoho zázemím pre to všetko. Ďakujem. Kvôli prenasledovaniu, ktoré komunistický režim rozpútal proti cirkevným štruktúram, bola apoštolská škola v roku 1950 zatvorená. Boží služobník bol z obce Kostolná, kde sa na niekoľko týždňov podrobil politickej indoktrinácii, poslaný do 10. augusta roku 1950 pracovať na stavbu priehrady mládeže v Púchove. Keďže chcel pokračovať v štúdiu v rámci prípravy na kňazstvo a odmietol nastúpiť do seminára vytvoreného režimom a neuznaného cirkvou, Boží služobník sa zamestnal a tajne pokračoval v štúdiu v Nitre spolu s niektorými spolubratmi novicmi a pod vedením predstavených misijnej spoločnosti. Podařilo se mi zastavit mladého kněze. Po rozhovoru mimo mikrofon mi řekl, že nedávno hrál v divadelním představení právě Jana Havlíka. Proto jsem ho musel vyspovídat, jak on se cítil v kůži mučedníka. Mám tady mladého novokněze a chtěl bych se zeptat, jak je to dlouho, co jste studoval teologii? Teraz to už bude 4. rok. Stále áno, vyzerá mlado, ako hovoríte, ale bude to už 4. rok, čo som dokončil 6-ročné štúdium teológie. A nějaký nejtěžší momenty, které vás tam potkali? Myslím si, že to nebude problém povedať už len kvôli tomu, že počas tohto štúdia máme 3-krát štátnu skúšku. Po 2. ročníku z filozofie, po 4. ročníku z psychológie a z pedagogiky a potom na konci 6. ročníka z tých rôznych teologických odvetví. A najťažšie, čo bolo počas tejto teológie, tak práve boli tie filozofické štúdia, kde nás učili aj logicky myslieť a z toho mať aj štátnu skúšku je dosť náročné, lebo nie každý má ten intelektuálny stupeň taký vysoký. Když jste se připravoval na tu státní zkoušku, kolik hodin denně jste tomu věnoval?
Fúha, tým, že tam boli aj rôzne iné aktivity, ja by som povedal, že skôr tie hodiny naplňala Božia milosť, že niekedy to boli 2 hodiny, niekedy to bolo aj 6 hodín počas toho dňa, ale bolo to hlavne dovtedy, dokiaľ mi už neprepínal mozog a mal som kávu pri sebe. A teďka vlastně ta otázka, proč se na to ptám. Jan Havlík studoval tajně, měl pronajatý byt, studoval vlastně se seminaristem dohromady a měl civilní zaměstnání, takže dokážu si představit, že pracoval 8 hodin a potom ještě sedl k učebnici teologie. Dokážete si představit při tak náročném studiu teologie vy, že se tomu takhle věnujete? Asi by som povedal, že v dnešnej dobe nie. Už len kvôli tomu, že nie sme odkázaní sa skrývať, nie sme odkázaní na to, aby sme robili niečo iné a zakrývali to štúdium teológie, že by sme tajne študovali. Dňa 29. októbra 1951 tam vtrhla tajná polícia a Ján Havlík bol spolu so svojimi spoločníkmi a predstavenými zatknutý a obvinený z velezrady. Pred súdnym procesom, ktorý sa konal 3. až 5. februára roku 1953, bol 15 mesiacov väznený, čo sa vyznačovalo násilím a mučením. Rozsudok bol veľmi prísny. Boží služobník bol odsúdený na 14 rokov väzenia, neskôr mu bol trest znížený na 10 rokov. Na výkon trestu ho previezli do pracovných táborov, najprv do ostrova na Jáchymovsku a potom do Příbramy. Ťažké životné podmienky spolu so zraneniami, ktoré utrpel pri plnení svojich povinností, spôsobili, že jeho fyzický stav sa postupne zhoršoval, čo sa prejavilo najmä vážnymi problémami so srdcom. Já nejsem lékař a k tomuto oboru mám dost daleko. Nedokázal jsem si představit, co znamená, že měl Jan problémy se srdcem. To ovšem věděli mladí záchranáři, kteří zabezpečovali zdravotní službu při mši i dalším programu v Šaštíně. A zastavil jsem se do sanitky, kde mám doktory nebo záchranáře a zajímá mě vzhledem k Janovi Havlíkovi, jaké to je, když má pacient problémy se srdcem, jak se vlastně mohl cítit. Tak určite je tam horšia tolerancia záťaže, títo ľudia sa veľmi rýchlo zadýchávajú už iba pri takých tých bežných činnostiach, jak je možno taká chôdza alebo taká rýchlejšia chôdza. Ďalej tam môžu byť problémy s dýchaním, aj teda aj mimo tej chôdze, opuchajú nám nohy alebo teda im nohy, bolesti na hrudníku, kolapsové stavy a tak ďalej teda. Tuto diagnózu mi později ten den potvrdilo svědectví řeholní sestry Josefky, které organizátoři pouštěli na programu, který se celý den konal u katedrály. Cestou som stále premýšľala, ako ho ja len poznám. No keď som tak rozmýšľala, prišiel aj vlak. Ľudia vystúpili a teraz vo dverách vlaku sa objavil vysoký, bledý, chudý pán. Hneď som ho poznala a išla som mu pomôcť s batožinou. Keď som uvidela jeho hrozné opuchnuté nohy, bolo mi do plaču. Napriek všetkému utrpeniu aj v najťažších chvíľach zostal verný poslaniu a neúnavne sa venoval pomoci svojim spoločníkom na materiálnej i duchovnej úrovni. Verný Pánovmu povolaniu aj vo väzení vyznával kresťanské hodnoty a neskrýval svoje povolanie. Toto presvedčenie z neho urobilo terč. Bol bitý, celé mesiace zatvorený na samotke, nútený k najťažším prácam, brutálne vypočúvaný v každú dennú i nočnú hodinu. Zde se ještě vrátím k rozhovoru s mladým knězem. Ptal jsem se ho na dobu, když byl Jan Havlík zavřený ve vězení. Byl zavřený ve vězení, dokážu si představit, že právě neměl u sebe ani nějaký text breviáře nebo něco podobného. Vžijte se teďka do jeho situace, že jste kněz, jste zavřený ve vězení, nemáte u sebe žádné texty. Dokázal byste vytrvat z paměti, se modlit nějaké modlitby nebo breviář nebo něco podobného? Niektoré modlitby mám už aj ja naučené, najmä tie, čo sa opakujú. A Janko bol mladý, bol to študent, takže nebol ešte kňaz, čiže určite nemal niektoré texty tak naučené ako možno ja, ale
preferoval určite tú osobnú modlitbu, ten dialog medzi ním a Bohom vlastnými slovami. A toto si viem predstaviť, že by som dokázal aj ja. Dobře, děkuji. Kvôli tejto vytrvalosti bol ďalej obvinený zo zločinov proti štátu a v roku 1959 bol odsúdený na ďalší rok väzenia. Jeho misionárska činnosť bola považovaná za nezlúčiteľnú s náboženskou slobodou, ktorú hlásala Československá ústava. Predkladal žiadosti o podmienečné prepustenie a amnestiu, ktoré boli však systematicky zamietané, pretože napriek jeho bezúhonnému správaniu bol vďaka svojmu postoju príslušnosti k cirkvi považovaný za ideologicky nepriateľského voči režimu. Jako posledního jsem se zeptal seminaristy, který točí videa pro mladé. Moje otázka byla, jaká vlastnost na Janu Havlíkovi je inspirativní právě pro mladou generaci, která si nemůže pamatovat minulý režim. Áno, no nie len život Janka Havlíka, ale taktiež každého život je pestrý. Že tam sa dá nájsť toľko momentov, ktoré dokážu človeka inšpirovať, a asi ten najsilnejší moment je práve tá jeho vernosť. Že on, hoci bol tlačený režimom, bol nútený vzdať sa svojej viery, tak vytrval. Hoci mal zdravotné problémy a mohol jedným nie, teda jedným, že zapiera Pána Ježiša, jedným nie mohol všetko ukončiť. A práve to, že on stále vytrval a hovoril, áno, ja verím. A hoci ho dostalo mnoho, tak on stále vytrval. Že to ma tak veľmi inšpiruje, že stáť za svojimi hodnotami. Medzitým sa jeho fyzický stav čoraz viac zhoršoval, a to až do takej miery, že bol nútený k pravidelným hospitalizáciám. Dňa 29. októbra roku 1962 bol prepustený z väzenia vo veku 34 rokov. Jeho zdravie bolo nenapraviteľne podlomené. Posledné 3 roky svojho života strávil medzi nemocnicou a domom svojich rodičov, pričom zvyšné sily venoval apoštolátu, sprevádzal deti v príprave na prvé sväté prijímanie, navštevoval chorých, prekladal náboženské texty. Žiaden nárek nad neustálým utrpením, nad bolesťou, ktorá ho nikdy neopúšťala, žiadne slovo obžaloby voči jeho prenasledovateľom. Ján Havlík zomrel na sviatok svojho patróna 27. decembra v roku 1965 vo veku 37 rokov ako misijný seminarista, ktorý obetoval svoj život. Od svojej smrti sa Boží služobník tešil povesti autentického mučeníka medzi tými, ktorí ho poznali a mohli obdivovať jeho mimoriadne svedectvo viery, ktoré nikdy nezaniklo napriek mimoriadne krutému prenasledovaniu, ktorému bol vystavený, a zaznamenávať postupné zhoršovanie jeho fyzického stavu v dôsledku zlého zaobchádzania, ktorému bol vystavený počas väzenia. Díky tomu, že nikdy nic nevyčítal svým věznitelům a díky tomu, že zůstal nezlomitelný ve svém rozhodnutí být knězem, se stal blahořečeným. Může být i nám velkou inspirací, když se nám bude dít nějaké bezpráví, abychom vytrvali v pokoji bez hádek. Tímto se s vámi posluchači loučím u pořadu Radio Report a doufám, že vám budu moci přinést ještě hezčí obsah ze slavnosti Janova svatořečení.